prepilnej noci. Z toho miesta už štvrtá ryba. Našli sme konečne odkiaľ tú veru. Trafili sme v kuchyni. Poďme vážiť. Čo hovoríte na noc, chlapi? No tak tá noc bola celkom príjemná. Ja si myslím, že by sa to malo viacej rozbehnúť, no ale zatiaľ nič moc. Snažíme sa. Treba skúšať nové veci. Nie nové veci, ako... Je to možno zmenou počasia, takže... Tak určite. Určite, tak uvidíme. Uvidíme, či sa nám niečo podarí. 5140. Môžete dať dole sa. To vyťahalo viacej ryb. Ľubo. Ešte lovec, hej, takže... Na váhu nie. Na váhu nie. Ľubo je lepší, no. Šikovnejší. Musíš vydržať veľa. Tak ja sa snažím, hej, ja som podpora. Máme super asistenta, takže... Nesmieš im toľko liadianov, no. Tej noci nechceli. Nech radšej oddychujú a ťahajú ryby. Zimno barz bulovnice. Ďalší kapot, ale tak musíme prvý sak odvážiť z rybky. A my ešte to ideme nakoniec. Nemôžeš. Jebe zo 4 dekad nám chýbalo a... To nesať dávaj. Mali sme, tak kaprika mal bar 94. Tak hovorili, že? Hovorili. Malé ryby. Osmička ťahá jedna kapra za druhé a všetko po 3 kg. Aj. Všetko po 3 kg. Ja stojí. 1440. Pošli na to. 3700. Dobre. Píš na tabličku, Lado, že sme... Sice nie on potom. Potom. Maru. Máš. Ideme vážiť druhý ďalšieho. Hej, takého istého sme mali, prišli. Ako... To vieme, ale... Vidíš, to je ryba. To je od počasí, ja si myslím. Väčší. 6670. Ľubo, či si šúkal, keď o dvoch narastá. Keď si dári, tak si dári. Môžu sú hviezdy. 1440. Nie je to tak, jak by malo byť vôbec, aspoň nám. 5240. 6680 minus 1140. 1440. Masak. Aha, dobre, hej, ja som dal 100, dobre. Takže 5000. 240. Dobre. Môžete písať. Dobre. Kde si dal to tu? Na stoličke. Jak prvého a potom smažeme? Áno. No. 3700. Čas? Čas 650. 650. To bol prvý a druhý bol... Potom druhého dáme. 7.15. Dobre, vedte, fotíme sa. Janik, daj tu. Tak. No do ruky. Lovec. Lovec čo? Lovec? Nie. To chceš klamať, ja ne? Je, ale perší veľký. Ja máme prepísanú.
Prenožte ďalšieho. Dobre, tabuľky, že je treba. 5240. Čas? 7. 7:15. Teraz bude taký tiežký kapor, že tabuľky neotvorím. Dáme tabličku na mňa natočte. A? Celkom nemusíš. Vrať naspäť môžu dať. Ešte jednu. Dobre. Hej, bratí. Dáte, nie? Tak aby ste, dokedy nedojdeme na... Volali Môžete zase. volať. Tak by si mohol aj ty, lebo... Takže voláte na ľudí. Ja voláš to. Dobre. Majte sa. Čau.